tak nejako sme to začali trénovať, aj neviem, ako sme k tomu prišli a už sme trénovali a dosiahli sme už viacero veľmi pekných úspechov. U nás to ide z pokolenia na pokolenie, detko bol, ocko bol, sestra bola, brat bol, tak ja som ešte tiež do toho. Páči sa ti byť hasičom? Páči. Áno, a keď vyrástieš, tak budeš hasič? Áno. A Lukáčko bude po mne pokračovať. Áno. Môj brat malý. Hasičina je krásny šport, ktorý deti pripravuje nielen k dobrým výkonom, ale myslí aj na budúcnosť, aby sa pri pohromách mal kto o obyvateľov postarať. Keď usporiadatelia začali pred 16 rokmi organizovať súťaž Spišský hasičský deň, určite netušili, že bude mať takú dlhoročnú tradíciu. Je to otvorená súťaž pre družstva z celého Slovenska. Dnes na dnešnom kole je tu 6 družstiev z okresu Spišská Nová Ves a jedno hostí máme zo Spišskej Teplice. Mladí hasiči do poludnia predviedli hasičskú zdatnosť a rýchlosť pri disciplínach, ktoré museli zvládnuť v čo najkračom čase. Družstva odbehli štafetu s prekážkami. Zároveň so štafetou prebiehala druhá disciplína, požiarny útok CTIF. Tá bola zložená z dvoch častí. V prvej mali hasiči prekonávali vodnú priekopu aj bariéru. Museli zdolať tunel a lavičku, no a popri tom natiahnuť hadicové vedenie. Aby sme nespadli dole, tak musíme dobiť pozor. Druhá časť súťažiacich, tak tie majú za úlohu nastriekať do nastriekových terčov 5 litrov vody. A to je tak, aby som povedal, že ťažšia časť. Je náročná, hlavne na strikanie a pumpovanie. A ako to hodnotíš ty ako veliteľka tvojho družstva? Podali dobrý výkon. Super. Takže si spokojný ako veliteľ? Mhm. Áno. Hodnotenie vysoké. Ako sa ti darí v tejto súťaži? Strašne. Prečo? Blbé chyby máme. Strašne blbý. Na CTIF-ku sme nedostriekali. Na štafete zle prekonané prekážky. No, dúfame, že sa to zlepší, fakt. CTIF bola pre najlepšie družstva okresu Spišská Nová Ves a Gelnica Postupová. Z tohto kola sa postupuje na krajské kolo, z krajského kola na majstrovstvá Slovenska. Tie majstrovstvá Slovenska budú v Banskej Štiavnici. Po obede na pretekárov čakala druhá časť súťaže, tzv. 60-ky, ktoré sú v susedných Čechách u hasičov veľmi populárne. Sme jedni z organizátorov na Slovensku. Máme kladiny, máme bariéry, kde deti prekonávajú prekážky a je to pretek jednotlivcov, kde musia dosiahnuť najlepší čas. 60 metrov deti prekonávali s obrovským nasadením, či už išlo o skúsených súťažiacich alebo začiatočníkov. Deti si svoj deň užili so všetkým, čo k tomu patrí, aj s odmenami. O to sa postarali organizátori, základný kolektív IMA pri základnej škole Hutnickej a dobrovoľný hasičský zbor zo Smižian s podporou mesta Spišská Nová Ves a obce Smižany.